zacinkanie lyžičiek, zdieľajú recept na bezlepkový chlebíček. Pečú bábovku, sú z nich bábovky, namiesto klikov majú len výhovorky. Oheň v očiach zhasína, je to cudzia krajina. Hladko, obratko, ihlica cinká, tak končí chlapská hodinka. Kde sú ti borci, kam sila zmizla, do peny z kapučína do čela. Predtým mozole od železa, dnes prsty od cesta. Spomienka sa vracia späť na ten starý silný svet, ale ten je dávno preč. Stratili sme od neho kľúč.